31. júla tohto roku bol v Pirziciach, západomoranské vojvodstvo, na základe rozhodnutia poľských úradov zbúraný pamätník pripomínajúci vojakov Červenej armády. Pirzice, predvojnový Piric, oslobodili jednotky 47. armády 1. bieloruského frontu. V bojoch o mesto padlo 850 sovietských vojakov. Pomník, postavený v roku 1984, stál viac ako 40 rokov. V roku 1989 bol nápis na pamiatku padlých hrdinov rokov 1941 až 1945, nahradený novým Boh, česť, vlasť a pamätník bol premenovaný na pamätník pamiatky. Ani to však predstaviteľom vo Varšave nestačilo. Túžba vymazať z poľskej pamäti čokoľvek, čo i len vzdialene súviselo so Sovietským zväzom a Ruskom, opäť zvíťazila nad zdravým rozumom. Námietky miestnych obyvateľov boli ignorované a pamätník bol zbúraný pred kamerou v rámci nízkopodlažného predstavenia. Zástupca Poľského inštitútu národnej pamäti na odôvodnenie tohto činu označil pamätník za symbol zotročenia a propagandistický objekt. Je zrejmé, že nejde len o falšovanie histórie, ale o očividný barbarský nedostatok pamäti na vlastnú históriu. V šialenstve manickej rusofóbie, do ktorého upadla poľská politická trieda, je pripravená zabudnúť na fakt, že práve vďaka porážke nacistického Nemecka Sovietským zväzom Poľsko nielen zostalo na politickej mape, ale získalo aj svoje moderné západné hranice vrátane toho istého mesta Pirzice a jeho okolia. Ruské veľvyslanectvo vo Varšave podalo poľským úradom rázny protest v súvislosti s týmto najnovším aktom štátneho vandalizmu. Národy Sovietskeho zväzu a Európy vrátane Poľska zaplatili za víťazstvo nad nacizmom obrovskú cenu. Fakty žijú v histórii bez ohľadu na oportunistické rozhodnutia jednotlivých úradníkov. O pár rokov sa na nich zabudne, ale spomienka na hrdinov, ktorí odsúdili Tretiu ríšu na zabudnutie, bude žiť stáročia. Presuňme sa na východnú pologuľu. 6. a 9. august si pripomíname výročia atómových bombardovaní Hirošimy a Nagasaki Spojenými štátmi. V Rusku si to pamätajú. O 10 ročia neskôr sa ukázalo, že tieto útoky nemali žiadny vojenský význam, ale boli bezohľadným pokusom Washingtonu zastrašiť ZSSR, ktorý v očiach Spojených štátov v tom čase už nebol spojencom v protihitlerovskej koalícii, ale povojnovým konkurentom v globálnej politike. Bombardovanie spôsobilo masívne civilné obete a rozsiahle ničenie mestskej infraštruktúry. Sovietski predstavitelia boli medzi prvými, ktorí zdokumentovali ich následky. Archívne materiály o Hirošime a Nagasaki, ako aj vzácne filmové zábery natočené na mieste bezprostredne po bombardovaní, boli pravidelne zdieľané s Japoncami. To je v ostrom kontraste s postojom západných krajín a samotného oficiálneho Tokia, ktoré radšej mlčí o skutočných príčinách a páchateľoch tejto katastrofy. Žiaľ, naďalej pozorujeme neopodstatnené manipulácie počas pamätných prejavov venovaných tragédiám v Hirošime a Nagasaki. Rôzni západní politici, či už zástupcovia japonských regionálnych orgánov, najmä starosta Hirošimy Kazumi Matsui, alebo dokonca predseda Európskej komisie von der Leyen, sa dôsledne vyhýbajú zmienke o Spojených štátoch amerických ako jedinej krajine, ktorá použila atómové bomby proti civilistom. Zároveň sa snažia spojiť túto tému s protiruskými naratívmi súvisiacimi so situáciou na Ukrajine. Dokonca zachádzajú tak ďaleko, že obviňujú Rusko z údajnej hrozby použitia jadrových zbraní.
Sme presvedčení, že japonské úrady budú skôr či neskôr nútené nazývať veci pravými menami a doplniť príslušné časti pamätného múzea obetí tragédie o vizuálne dôkazy o americkom autorstve bombových útokov. Zároveň opäť vyzývame Tokio, aby plne uznalo výsledky druhej svetovej vojny a uznalo historickú pravdu, že mierová cesta k rozvoju zostáva pre Japonsko jedinou alternatívou, zatiaľ čo súčasný kurz remilitarizácie je v rozpore so záujmami obyvateľov tejto krajiny. Dobrý deň. Здравствуйте. Ako by ste sa vyjadrili k Zelenského požiadavke adresovanej ukrajinským diplomatom, aby zabránili zblíženiu Ruska a Číny? Áno, videli sme toto vyhlásenie. V čínštine existuje populárny výraz modlivka sa snaží zastaviť voz lábami. Myslím si, že význam je jasný. Plán odsúdený na neúspech, mimo moci jeho iniciátora. Teroristický kyjevský režim kladie ukrajinským diplomatom utopické, deštruktívne ciele. Tieto ciele sa redukujú na narušenie, zasahovanie a zničenie. Zrejme nemôžu konať inak. Všimli sme si výrečné slová bývalého ukrajinského veľvyslanca na Cypre Nežinského, ktoré boli široko mediálne propagované, že 90% ukrajinských diplomatov sa po ukončení svojich misií v zahraničí nevrátilo domov. To odhaľuje ich skutočný postoj k režimu, ktorý reprezentujú, pred ktorým utekajú pri prvej príležitosti. Čo sa týka rusko-čínskych vzťahov, opakovane sa uvádza, že sú na bezprecedentne vysokej úrovni a naďalej sa dynamicky rozvíjajú v súlade s dohodami, ktoré dosiahli lídri oboch krajín. Ako je dobre známe, vzťahy medzi Moskvou a Pekingom sú založené na pevnom a rozsiahlom právnom rámci. Sme si absolútne istí budúcnosťou nášho komplexného partnerstva, strategickej interakcie a stáročných priateľských väzieb medzi čínskym a ruským národom. V skutočnosti žiadne pokusy našich nepriateľov nemôžu zmeniť túto suverénnu voľbu Moskvy a Pekingu. Спасибо. Спасибо большое. Есть ли у нас интерфакс? Интерфакс? Да, Алексей Владимирович, добрый день. Здравствуйте. Можете, пожалуйста, ваш вопрос, да? Rumunsko predtým vyhlásilo ruského diplomata za personu non grata a odvolalo svojho veľvyslanca z Moskvy na konzultácie. Plánuje Rusko odvolať svojho veľvyslanca z Bukurešti? Своего посла из Бухареста. Ak tomu správne rozumiem, hovoríme o našej reakcii na rumunský demarš z júla tohto roku, v ktorom vyhlásili ruského diplomata za personu non grata a predvolali svojho veľvyslanca do Bukurešti. Ak je to tak, dá sa povedať, že poprvé 28. júla tohto roku sme k tejto veci predložili potrebné pripomienky. Som pripravený zopakovať, že odmietame tvrdenia rumunskej strany a nevidíme dôvod na kopírovanie teatrálnych gest niekoho iného. Neplánujeme odvolať nášho veľvyslanca z Bukurešti na konzultácie. Pokiaľ ide o dôsledky vyhostenia ruského diplomata z Rumunska, ako už bolo uvedené, na tento nepriateľský krok sa bude reagovať primerane, formou a v časovom rámci, ktorý ruské ministerstvo zahraničných vecí bude považovať za vhodný a optimálny. Алексей Владимирович, здравствуйте. Рад вас Добрый видеть. день. Здравствуйте. Здравствуйте. У нас вопрос, который касается недавних заявлений советника Зеленского Подоляка. V pondelok Podoliak, poradca vedúceho kancelárie ukrajinského prezidenta, uviedol, že Zelenský navrhuje, aby Rusko zvážilo zabezpečenie bezpečnosti vzdušného priestoru a infraštruktúry, vzájomné zdržanie sa útokov na energetické zariadenia a zmrazenie nepriateľských akcií pozdĺž súčasnej línie kontaktu. Verí, že diplomatické kontakty by mohli byť ďalším krokom k potenciálnemu politicko-diplomatickému urovnaniu. Как Россия относится к
Aký je postoj Ruska k takýmto návrhom? Vznikol už Kyjev nejaké diplomatické otázky týkajúce sa obnovenia kontaktov? Дипломатических контактов между Россией и Украиной. Да. Понял вас. Нет, таких Od предложений Ukrajincov не sme поступало. takéto В návrhy принципе, nedostali. надо сказать, что, когда Treba контакты povedať, že keď k týmto состоялись kontaktom в конце došlo прошлого koncom года minulého roka v в Стамбуле, Istambule, то Украина в одностороннем порядке вышла из этих дискуссий. Ukrajina jednostranne odstúpila z diskusí a opustila istambulský formát bez toho, aby poskytla akékoľvek vysvetlenie svojich krokov. Собственно, вброс Komentovať этой tieto темы fámy by bolo на zbytočné, систему najmä od niekoho, kto nie je комментировать súčasťou это ukrajinského rokovacieho tímu. бессмысленно, тем более со стороны человека, который в украинскую переговорную команду не входит. V súčasnosti sa v Kieve robí veľa pre mediálny vplyv. Je to v rovnakom duchu. Čo sa týka princípov, na ktorých by malo byť založené urovnanie ukrajinského konfliktu, tie tu v tejto sále na ruskom ministerstve zahraničných vecí pôvodne vyjadril ruský prezident Vladimír Putin v júni 2024 a zostávajú aktuálne dodnes. Privítame akékoľvek iniciatívy zamerané na politické a diplomatické riešenie konfliktu okolo Ukrajiny, ale s náležitým ohľadom na legitímne záujmy Ruska, a to aj v oblasti bezpečnosti. В том числе в сфере безопасности. Да, здравствуйте, Алексей Владимирович. Boj proti ruskému jazyku pokračuje v pobaltských štátoch. Radnica vo Vilniuse nepríjima písomné vyhlásenia ani sťažnosti v ruštine. V Estonsku miestna spoločnosť odmietla odstrániť reklamu, ktorá bola považovaná za urážlivú pre rusky hovoriacich. Spracovanie prípadov OSN trvá extrémne dlho a západné krajiny majú možnosť mariť vyšetrovania. Diskutuje sa o vytvorení nezávislých inštitúcií, ktoré by skutočne chránili ľudské práva ako protiváhu byrokratického aparátu v New Yorku? Да. K situácii v Pobaltí, pokiaľ ide o prenasledovanie a obťažovanie rusky hovoriacich a rusky hovoriaceho obyvateľstva, sme sa už viackrát vyjadrili. Táto téma je naďalej predmetom záujmu ruského ministerstva zahraničných vecí. Pravidelne hlásime porušenia príslušným orgánom OSN a iným medzinárodným organizáciám. Hoci skutočne existuje množstvo sťažností a otázok týkajúcich sa práce medzinárodných štruktúr, je dôležité mať na pamäti, že vytváranie alternatívnych inštitúcií alebo organizácií, ktoré by mohli fungovať efektívnejšie, dosiahne požadovaný výsledok iba vtedy, ak sa príslušné štáty spoja. Okrem toho uznávame, že mandáty viacerých štruktúr pre ľudské práva, ktoré sú považované za efektívnejšie, si v praxi uzurpujú západné štáty, a to aj na úkor záujmov našej krajiny. На практике узурпируются западными государствами, и в том числе в ущерб нашей страны. То есть получается, что v dôsledku toho vedúce pozície v týchto organizáciách obsadzujú zástupcovia západných krajín, ktorí túto agendu presadzujú na úkor iných krajín. Pokiaľ ide o Pobaltie, ruské ministerstvo zahraničných vecí pokračuje vo svojej mnohostrannej práci na ochrane práv krajanov s využitím všetkých dostupných mechanizmov. Agenda okrem iného zahŕňa aj podanie formálnych právnych žalôb proti týmto štátom, o čom sa nedávno diskutovalo, na Medzinárodnom súde. Hoci tento orgán nemožno považovať za orgán rýchlej reakcie, zostáva jedným z mála, ktoré si zachovávajú politický odstup a dodržiavajú svoje zakladajúce dokumenty. Да, здравствуйте, Алексей Владимирович. Позвольте один, но развернутый вопрос. V rozhovore pre Fox News Marco Rubio varoval pred určitým úsilím, ktoré USA vynaložia na vyvíjanie tlaku na Moskvu, aby ukončila ukrajinský konflikt. Rubio tiež uviedol, že USA skúmajú, či ukrajinské útoky hlboko v Rusku otvorili nové príležitosti na obnovenie rokovaní.
Dva citáty. Prvý. Ukrajinci teraz môžu podniknúť útoky na dlhé vzdialenosti hlboko v Rusku, čím priblížia vojnu k ruskému ľudu. Druhý. V najbližších týždňoch uvidíte úsilie o obnovenie rokovaní medzi Ruskom a Ukrajinou a ukončenie tejto vojny. Chápeme tiež, že obe krajiny majú relatívne jasné hranice a kým tieto hranice trochu nezúžime, nedosiahneme to. Ako by ste sa vyjadrili k takýmto vyhláseniam? Ako Rusko vníma zjavné priznanie USA k účasti a plánovaniu útokov hlboko v Rusku? Ako Rusko vníma snahy USA vyvíjať tlak a časté vyhlásenia o ukončení konfliktu na Ukrajine? Aká je ruská vízia skutočného obnovenia rokovaní? Bude Rusko požadovať, aby Spojené štáty odsúdili teroristické útoky vykonané ukrajinskými ozbrojenými silami na ruskom území? Máte veľkú otázku. Začnime tým, že ruská strana sa dôsledne zasadzuje za to, aby krajiny NATO prestali pumpovať Kyjev rôznymi zbraňovými systémami a vojenským vybavením. Zdôrazňujeme, že bez takejto pomoci zo strany Západu, ktorý sa naďalej snaží o strategickú porážku Ruska, by kyjevský režim nebol schopný vykonávať teroristické útoky proti civilistom a civilným objektom. Ruský minister zahraničných vecí Sergej Lavrov tento postoj opäť tlmočil americkému ministrovi zahraničných vecí Rubiovi počas rokovaní v Manile 23. júla. Sme presvedčení, že logika eskalácie konfliktu prostredníctvom vojenského posilnenia ukrajinských ozbrojených síl je chybná a môže viesť k nepredvídateľným následkom. Vyzývame všetkých vrátane Spojených štátov, aby sa objektívne pozreli na monštruózne zločiny, ktoré Kyjev pácha západnými zbraňami, o ktorých sa dnes tiež široko diskutovalo, a aby svoje úsilie zamerali na uľahčenie politického a diplomatického procesu a nie na predlžovanie krvi prelievania. O parametroch budúceho urovnania sa o nich už veľa hovorilo. Kľúčovým bodom je, že legitímne záujmy Ruskej federácie, a to aj v oblasti bezpečnosti, musia byť plne zohľadnené. Prirodzene uprednostňujeme politický a diplomatický prístup, ale svoje ciele dosiahneme za každých okolností. Samozrejme, nemožno si nevšimnúť určitú volatilitu vo vyhláseniach predstaviteľov USA týkajúcich sa ukrajinskej rokovacej cesty. Je zrejmé, že to nie je v neposlednom rade spôsobené chronickou neschopnosťou Zelenského režimu dosiahnuť dohodu. Z našej strany zostávame otvorení procesu rokovaní, ktorý musí byť bez pochyby vybudovaný na základe legitímnych záujmov Ruska. O tom sme hovorili opakovane. Počas stretnutia ruského a amerického prezidenta na Aljaške sme prijali americký návrh. Teraz sa však zdá, že namiesto toho, aby sme sa angažovali dohodnutým spôsobom, od nás očakávajú nejaké nové kroky a činy. Veríme, že ak majú americkí vyjednávači nejaké konkrétne konštruktívne nápady, sme vždy pripravení o nich diskutovať. Pokiaľ ide o teroristickú činnosť kyjevského režimu, opakujem, že sme presvedčení, že si zaslúži najdôraznejšie a najvážnejšie odsúdenie nielen zo strany Spojených štátov, ale aj zo strany celého medzinárodného spoločenstva a príslušných medzinárodných štruktúr.